Ladies and gentlemen, this is the captain speaking. Akorát hovoríme, že ty to si zobral, neviem, či zobral, že gate, alebo kraťase. No, to som mohol rovno, že odstrihnúť, ale mal by som jednu, že kraťasu a druhú, že dlhé rifle. Najväčšie diery na svete. Tak ja mám problém s tým oblečením, tak ja si zoberiem, čo mám a... Ale tak máš Kolumbii cestovateľskú bundu, takže je to úplne... Hej, no som si dal, že cestovateľskú bundu, lebo ja som bol naposledy niekde, že tento rok v Tatrách na silu a potom pred 4 rokmi ešte cez COVID so ženou, že v Chorvátsku a to som si našiel, že najbližšie more. Cez Google Map, že kde sa dá najrýchlejšie dostať proste z Bratislavy a bol som na tom špici, vieš, v Chorvátsku. Na Istria, či to volá? Ja vôbec neviem, jak to volá. Proste hore. Vieš čo, do Chorvátska už nič, lebo ja som tam bol, že minulý rok asi po 15 rokoch a akože zlé služby, servis, že level Dubaj, teda cenový, ale ne servisný, takže ako naposledy. No, oni si ujebali, keď prešli na euro, aj my sme to mali. Zbláznili úplne, no. Že káva tam stála, ja neviem, že euro, 50. A teraz stojí 6. Áno, až 6, no. Im tam úplne bez ale že bez ničoho, bez akože normálne iba káva, bez nejakého cukru, nejaké tácočky, akože tie chorvátske služby, ako Chorvátsko je pekné, majú more, to je super, ale tie služby sú, že... Tak balkánske služby, no. Ale nič moc, vieš, akože čo si tam dáš? Vieš, to pivo, to Karlovácko, alebo... Svinské rebrice, čo je vlastne bravčové rebra, tak to si tam vieš akože dať, zase za 50 € a sú úplne obyčajné, takže tak. No my my sa tu zišli, lebo ideme robiť nejaký hybridný, neviem ani, že čo to je, travel lifestyleový podcast, featuring jedlo, featuring artefakty z celého sveta. V podstate kvôli asi tomu, že ja som bol teraz nejakú dobu preč, plus 4 mesiace, keď som pocestoval znova Áziu. Snad si nebol v Justičáku. A vlastne milión ľudí sa ma proste pýta, že kde som bol, čo som bol, prečo som bol, kde ísť, ako ísť a ja na to nemám vôbec čas. To každému akože hovoriť individuálne a niekde sa akože na to vyjadrovať na Instagrame. Takže som povedal, že ma tak napadlo, že by sme to mohli dať tieto zážitky alebo celý ten celok, ako som bol vonku, von ako podcast a teda napadlo ma, že týto by mi bol tak akože ja chodím dobrá dvojička, alebo ty tu vlastne nechodíš nikde. Teda namiesto mňa, kde ja som bol za pol roka preč, že 5 mesiacov a ty tu vlastne za 5 rokov preč, že 1 týždeň, hej, takže... Ináč, čo si presne trafil. Ja aj v tom Chorvátsku som nevydržal. My sme išli so ženou po 3 nociach domov. Ja, že poďme do piče, však tu je úplná nuda. Že to radšej môžem ísť na Zlaté piesky. A je to isté. Čiže ty tu proste, že nenávidí, ale že má piče to cestovanie a ja by som iba cestoval, hej. Takže že tak to dáme dokopy a spravíme z toho nejaký... No však a uvidí sa. Uvidíme, čo z toho bude. Ale tak ja ešte Ervina uvediem, že Ervin okrem toho, že má tak, že cestuje, tak on vlastne má 2 gastroprevádzky, to o tom môžeš povedať. A zároveň vlastne ty si aj žil, koľko? 15 rokov v Koreji? 8,5 roka, hej, keď to tak akože skumulujem, tak 8,5 roka v Koreji a veľa som teda, volám mi sa Apo akurát. veľa som akože pobehal Áziu, takže vyjebali sluchatka. Takže áno, že chcel by som procestovať nejaký výstup, kde som bol, čo som bol a v podstate spravili sme takým štýlom, že ja som samozrejme vybral nejaké fotky, čo som ich pofotil asi 300 miliónov fotiek. To bude, že beža to bude na to telke vzadu. Ale jak som hovoril pred nás, že bude tam jedna fotka, kde budeš odfotený pri obraze, pri soche alebo v múzeu a idem preč odtiaľ to z toho podcastu. A práve, že počkaj, toto je zaujímavé. Toto je v korejskej reštaurácii, ktorá úplne, jak sa volá sa, že Nabokchip a je to, že špecializuje sa na polievky z hovädzieho mäsa, ktoré je že tuto v strede. To ináč akože odporúčam navštíviť, je to iba v korejčine samozrejme všetko, hej, nie je to vôbec pre turistov, ale... Že to není turistred, nie je to turistred, no, aj toto, no, toto bolo tiež topka. Toto bolo tiež iba čisto korejské menu, bolo to schované v takom nejakom súteréne a tak toto vlastne máme u nás.
všetky tie myštičky sú to máš bančany. A čo je prosím ťa toto? Tento to je slíziak? Ne, to sú hríby. Normálne fermentované hríby. Oni sa volajú, že... teraz ma to samozrejme napadne. Ale normálne proste fermentovaný hríb, ktorý je nejaký niečo hlíva u nás, hej. Ja nevidím úplne tam vzadu, lebo mám tam odraz svetla, ale tam vidím nejaké rezance a to sú čo, nejaké vajcia? Preskočilo to do piče, až to je jedno. No toto je cesnak, hej, to vidím. To je cesnak, to vieme. Vieš, čo to sú one? To sú čapče, vlastne rezance s batatou. To máme vlastne u nás v Bančane. Korejci si toto zidú, to sú úplne primitívne jedlo, rýchle. Inak ty si vedel, keď si hovoril o tých batatoch, to mne babka hovorila, že keď ona bola malá, že tu ani neboli ešte že zemiaky moc, že práve, že tu boli že bataty. Že tu boli skôr na Slovensku bataty, sa tu pestovali normálne zemiaky, to ja som vôbec nevedel. Možno akože to je nejaká pičovina, ale viem, že babka mi to rozprávala, akože mala už 95 rokov, tak akože možno zle vyhodnotila ovocia a zeleninu, hej, ale... Možno myslela jablka. Ja mám taký pocit, že zemiaky, však to došlo z Ameriky, my sme to nemali v Európe, a že to je vlastne, však my máme, že zemiaky, že typická slovenská strava, ale... Ale to sem bolo dovezené, ne? To sem bolo dovezené aj s mandolinkami. Ja, to sú tie... tie malé chrobačiky, no. Ináč my budeme pri tomto podcaste trošku akože niečo jesť, lebo samozrejme obed nemal nikto, ani raňajky. A tak som rýchlo hovoril chalanom niečo akože navaria, takže trošku... Ježiš, tieto kurence, to je najlepšia vec. Proste v Koreji je úplne bežné, že človek chodí po ulici a veľa reštaurácií má takýto grill proste vonku, hej, kde... To by na Slovensku prešlo na hygiene. Na Slovensku hygiena by normálne zavrela celú tú budovu, všetci by šli do basy, pokuta 5 miliónov eur. A v podstate takto to vonku pečú, strašne to voní všade a iba človek príde, zoberie ten rošt, vypýta si to kurát, jedno kurá stojí asi 10 eur a dajú mu ešte dole, ten výpek mu dajú, tam je tuto dole taký výpek fajnový. A celé kurá vidie 10 eur. Celé kurá vidie 10 eur, vlastne však u nás. No, také a s čím to akože ti dajú? Vieš čo, dajú ti to, že morskú sol ti do toho dajú ti také 3 omačky, oni väčšinou všade dávajú, že honey mustard, čo je čo je vlastne horčica a nejaké chili, hej. A to si proste zoberieš, dajú ti také kabele a ideš domov. Toto je obec zo štátnej nemocnice, keď si tam hospitalizovaný, tak toto ti donesú. To je, jak sa to volá? Ježiš, sogoky. Pomie? Nie, to je... Ale vyzerá to hrozne. Hovedzia polievka, akože nevyzerá to moc reprezentatívne, to je veľmi dobré, je to vývor vlastne z hovedzích kostí, je tam trošku mesa. A toto si doniesol aj ty, že? Áno, to máme u nás, no. To je vlastne tu. Hej, úplne si rovno daj, to je vlastne mandu. U nás to všetci poznáme pod pojmom gyoza. Gyoza je vlastne v japončine, mandu je v korejčine. Normálne akože... A čo je tam vnútri? Vieš čo, meso, v tomto konkrétne je meso, môžeš tam dať zeleninu, môžeš tam dať krevety, čo chceš, hej. Takže my sme to vlastne teraz začali v obidvoch reštikách šulať, ako keby, že vyrábať to, lebo predtým sme to kupovali, lebo teraz, ak je vojna proste v Iráne, tak polovica tých produktov jednoducho sem nevie doraziť. Hej, že všetko je komplikovanejší sa, tak sme začali o mnoho viac toho robiť a je to ešte vlastne... Mároš má tu náprava. Je to vlastne ešte lepšie ako to kupované, no, takže toto máme. Toto je by the way v Malajzii. Aha, ja som si myslel, že to sú malacky. Toto vyzerá. A toto je čo? Toto je nejaký slám, alebo to sú malé? Vieš čo, Malajzia, toto je Kuala Lumpur, však tam sú tie Petronas dvojčkové, vieš čo, akože Malajzia tak nič moc. Bol som tam, že 10 dní, ale tam úplne stačí, že 2. To je proste, že slám featuring veľkomesto, hej, ale nie je to nič zaujímavé. To je také prestupové, že tam priletíš na prestup, tak si pozrieš mesto. Odfotíš si proste ten Petronas, je to na 40 stupňov, dáš si tento durian, hej, ktorý majú všade. To je ovocie? Ovocie, no, smrdí strašne. Je to smradlavé ovocie také? Áno, a majú že všade, dáš si nejakú durianovú kávu, alebo durianový nejakú limonádku. A to je sladké? Vieš čo, je to sladko-horké. Je to vôbec nechutí, akože vôbec sa nejdem. Jak greb? Jak fejkový greb. No, také niečo. Takže vlastne ten trip ja som začal v Malajzii, no. Myslel, že Malajzia, Vietnam, Korea, Čína. No, lebo tam si akože prestupoval, tam si doletel a tam si bol, koľko si tam bol? Vieš čo, v Malajzii som bol 10 dní, no ale iba v Kuala Lumpur, hovorím. A potom som išiel Vietnam, potom som išiel Koreu, potom som išiel Čínu, hej. Takže ako plus minus
odporúčam, hovorím, vôbec sa nezdržiavať v Kuala Lumpur, nemá to význam. Toto si človek odfotí, proste Petronas, to boli svojho času najväčšia budova na svete. Teraz už je, neviem, možno nejaká 11. alebo také niečo, nechcem úplne hovoriť tieto počty, lebo dosť sa to mení. Veľa influencerov podľa mňa tam flexí, že tam sú, vieš, asi stiahnu fotku z Google a dajú tam hashtag nejaký. Hashtag A tam musí Petronas. byť 1 000 000 ľudí, ne? Vieš čo, toto som fotil, že to je normálne, že na križovatke, normálne proste, tuto je križovatka a normálne ten ostrovček, kde prechádzajú chodci, tak tam sa to fotí. Lebo vlastne to nevieš nikde inde vyfotiť poriadne. Lebo je to moc vysoké. Je to moc vysoké, aby som bol v zábere a tak toto som proste vyfotil z toho ostrovčeka. Bol to večer, bol proste 38 stupňov, lebo cez deň bolo proste 40, hej. Takže proste dáš fotky, ideš preč. A tieto lampaše tam dávajú čo, sviečky? Že to zapalujú každý Vieš čo, večer? však klasická lampaše napríklad Malézia, tak to je aj proste moslimská krajina, ale z časti aj trošku, tam je kresťania, ale aj trošku budisti. A tieto lampaše sú budistické, no, alebo červené, akože lucky color, hej. A toto bolo, alebo teda prípravy na čínsky rok, hej, ktorý každej tej krajine proste oslavujú. No toto videl asi každý človek na svete. Každý, no. Však tam bol taký ten film so Seanom Connerym, ne? Čo tam, on tam... Skala? Ne Skala. Ešte jeden, že oni tam išli to vykradnúť a on potom skočil s padakom dole. A to bol Batman, ne? To bolo v Batmanovi. Batman bol v V Hongkongu? A veď, lebo Sean Connery má 120 áno, rokov. áno, on bol vo všetkých filmoch, ale on začal hrať, až keď mal že 100. A predtým hrali bol Jameson On bol odjak živa starý. On bol že šedivý, bol proste od 15. Toto mne sa ľúbi ten, akože keď som niekde bol, akože nebol som, že veľmi veľakrát niekde, ale ten street vibe ja mám najradšej. Aj napríklad tu, keby boli asi tam radšej, že na ulici jedlo, také streetové, jak ísť do reštaurácie, lebo ja nemám rád také tie... Vieš čo, však áno, akože... Vieš, že tam obsluhuje ten čašník v tej rukavičke a hrá tam taká tá čudná hudba. Čo ti padlo? Hop. A tam, ale toto je sojovka klasická, ne? To je sojovka, hej. Vieš čo, keď sme Počkaj, to je takto, že zubár a takto sa kúkaš? Počkaj, to si to prečítaj. Visual air picking? Proste je úplne bežné. Malézia, Čína, Korea moc, Vietnam, že ti čistia uši, hej. Tuto môžeš vidieť normálne, že kameru, jak proste už ty máš ako keby, že výbera chalanovi z ucha. Normálne, že tam máš free ear check. Akože, keď som to videl, toto ešte pôjde fotka, mám ešte jednu, ale neviem, či som mu sem dal, kde úplne sa špára akože chalanovi v uchu. By the way, vedľa predávajú tieto duriany, hej. Takže hneď vedľa tej klíky na tie uši. Proste normálne sa čistia na ulici uši. A oni s tým mázom určite niečo robia, že to majú jak podpaláč, alebo vieš čo, akože normálne ho to vyškrabávali, teda dobrú chuť, vyškrabávali to také nejaké formičky a niekde to dali preč, ale je to skoro všade, že sa proste čistí sa tieto uši. Som to videl normálne, že Cháva sedel proste v čajovni a išiel taký akože pouličný čistič uši, ktorý on sedel proste v čajovni, tak on mu povedal, že dobre, ja ti vyčistím ucho, tak my sa takto bavíme. A mne by čistil ucho. A tebe by čistil ucho, no, proste. Vyzeralo to akože dosť akože nehygienicky, ale je to proste, že bežné, no. A ty si to tam dal spraviť? Ne, keď som to videl, akože to bol čistý hnus. Akože ne, tu sa predáva, kaviare na duriany a čistia sa uši vedľa. No. Čistia sa uši a tu predávajú voľné megapiráty, kokot ohňostroje. No. A oni to vlastne premietajú na to, kde premietajú to na monitor, jak jemu čistia uši. Oni majú takú malú kamerku na tej špajdli, alebo čo to je. A... Že zacestuješ 40-metrová letka a tam to ešte premietajú. A tam vidíš proste normálne, že ušný máz, no. A toto čo je? Ja, však to je powerbanky si vieš dobiť. Vieš, aha. Vonom. Som myslel, že to je nejaký bankomat futurista. Normálne na appku si kúpiš oný powerbanku. No. To je nejaká klasická ulica. To je všetko stále Malézia. Máme proste street foodík. A keď sme ešte proste pri tých street foodoch, však akože to je asi najlepšie si proste dáš vždycky niekde street food, keď niekde ideš. Len proste najprv vždycky dobre na záchod. To je akože, že kde tam je záchod a potom si na ten street food, lebo môže ťa prehnať. Akože môže to akože vyvolať extrémnu reakciu veľmi
sekundárne. A tak to stačí, že si dáš čaj, že tá voda je iná. Alebo Iná tak voda, je prevarená. si nemusíš nič dať, iba budeš proste, tam dýchaš ten vzduch, proste prach. Tak to ten Anthony Bourdain hovoril, ne? Že keď niekam idete, že nechoďte do tých Michelin a do tých reštaurácií a pýtate sa miestnych, kam chodia jesť. Ale vieš, v Ázii to je tak, že tam máš, tiež som naštívil z Lopára aj vo Vietname, že ty máš vlastne aj michelinské street foody. To je Final Boss Kuala Lumpur. Ty kokot, ten čo je cigareta a Predáva duriany. A čo je hento? Pod tým sú čo? Duriany všetko. Ale tu na tých... To sú nasekané duriany. Aha, že to už je akože rozporcované. Hej. A to tričko Balenciaga je určite práve, že? Áno. Ciaga. Počkaj, ale ono to, keď sa pozrieš, tak to tričko, že ono to není biele, že B a niektoré písmenka sú do modra. Áno. No tak to asi není práve, no. On tam proste sedel a iba predával ten durian, no, v tomto. Ale ešte keď som pri tých Michelinoch, tak máš proste, že street foodové Micheliny. Že nemá to hviezdu, majú takú vlastnú sekciu, že recommended street food, hej. Že je to normálne proste stokarina, že sedíš na plastovej stoličke a sedíš na plastovej stoličke, proste teta ti tam dáva proste na ulici ako keby jedlo, ale je to v Michelinovom guide. Ale nehovorí sa, že Michelin už je taký akože prevar skôr, že to si tam musíš aj zaplať, že nie sú akože lepšie. Lebo akože Michelin je furt top. Je to škoda, že my to nemáme na Slovensku, však vieme prečo, lebo však tuto je to Bananistan. Ale je to, čo som navštívil, ja napríklad, že jednohviezdy v rámci Kórey, v rámci Vietnamu, tak akože stálo to za to. Mm-hmm. Je to akože, každému odporúčam ísť aspoň raz do jednej. No, v rámci V4, to je možno pre mňa, tu je niekde, že... Na Slovensku nič. V Prahe. Lebo my my tu nemáme proste Michelina, ako keby, že tu není, ten Bedeker tu není, hej. Aha. Ale v Čechách je, aj v Maďarsku je, aj v Polsku je. A vo Viedni? Aj vo Viedni je. No si pozriem, tam by som možno išiel, že raz vyskúšať. Akože je pravda, že tie trojhviezdy, to sú proste... To sú akože pálky na cene, ale tie jednohviezdy sa dajú. Lebo vieš, aký ja som kokot, ja dostajem nervy a poviem do Michelinu a mi povedia, že sa nedá platiť kartou, ty kokot, dostajem nervy. To sa dá všetko v pohode. To sú pohodičké veci. Toto je čo? Čakare nejaká? to je brančová reštika, alebo taká kaviareň. A najväčšie raňajky na svete mi donesli, aj mali mi tuto na tento stolík, som si ich mal dať. Lebo tu je úplne vidno proste, že jak v špeciálne v juhovýchodnej Ázii, akože safe space, hej. Že áno, najminiatúrnejšie proste miesta tam oni dajú, hej. A toto bola proste kaviareň, kde robili brunch a toto boli proste stoly k tomu, hej. Kde ja som si proste sadol a už tam nevedel nikto sadnúť iný. Kde si sadol? Tu na tejto lavici. A to si vieš odsunúť? Nevieš nič, čo tam máš Že ty ješ takto bokom? Ty ješ takto bokom, najväčšie raňajky, no. Ne, to som odsvedil preto, že jak proste narábajú oni s tými miestami, vieš, že majú miniatúrne no, miesta. idem do piče, už som to hovoril, keď vidím jednu sochu alebo niečo. Tak ale toto treba, vieš, to je keby, že ideš do Bratislavy najastíš Bratislavský hrad, vieš. To má, že to sú Batu Caves proste, to je asi jediná vec, čo sa dá ale pozrieť. tá socha je z akého materiálu? Z polystyrénu? Nasprevané, že máš to z polystyrénu? Z drevotriesky. Tak asi zo zlata to není. Ne, to je akože ako pozlatka, to je hinduistická pamiatka. A proste vidíš hore do jaskyne a tam si, no. Batu Cave sa to volá, akože to je v pohode, dobré je to vidieť. Akože mne osobne sa páči tieto masívne veci, veľké sochy, veľké ako keby religiózne pamiatky, lebo je to veľké masívne. Je to pekné, keď to vidíš, vieš, tá socha má proste 50 metrov. A to nejaká hinduistická bohyňa určite, hej. Vieš čo, to je úplne, vieš, akože neviem úplne presne, vieš, že je taký trošku tlstý, vieš, narvatý je v tej sútane. Vieš, ne úplne si vždy študujem každú tú pamiatku a mňa hinduizmus je taký, moc ma zaujíma. Primárne ma zaujíma buddhizmus, hej. Však 300 krát mi si už povedal, že tuto nosím to hákový kríž, ale to je buddhistická tam je malý hákový kríž. Buddhistická svastika, hej, normálne proste, áno, ktorá je tam historicky, to není, že by som bol nejaký nácek. A to sa mi viac páči, hej, ako keby... lebo to je proste špeciálne ten japonský a ten čínsky, to keď proste vidíš buddhizmus, tak to je aj tie chrámy, ako sú postavané, ako sú robení tí budhovia, to je všetko drevo, také jednoduché, ako keby jednoduchá vizualizácia. To nie je ten životný štýl, majú taký... taký jednoduchší, no. Ale čo som ja nevedel, som to minule niekde čítal, že vlastne buddhisti
že oni sa vyvinuli do toho, jak sú, to náboženstvo, že oni predtým boli jak Mongoli, takí agresívni, že oni vyvražďovali národy a že oni sa nejak vyvinuli na takýchto kľudných. Vieš čo, toto by sme však mohli by sme dať podcast o buddhizme a o tom, jak to celé bolo, ale tak máš buddhizmus, ktorý je rozdelený podľa krajín, vieš, v každej krajine tej majoritnej je proste iný typ buddhizmu a títo napríklad vo Vietname bol taký viac taký svetský, taký fancy, že proste veľa zlata a podobne. A že do Japonska tam je viac dreva a proste taký tie drevené výzoby. Tá kultúra si to ešte trošku prispôsobí. Áno, ale proste o týchto útočných mníchov, tak to je napríklad v Mianmare, v Barme a v Japonsku to bývalo historicky. Koľko to je strašné, že útočný mních. Že normálne proste mních, oni mali také obrovské šable, teda také palisekmi šablony, že naginata a oni proste to boli také normálne vojenské frakcie. Dobre. A tam opice behali potom po to je chrámoch. klasika, no. Opice bajdové ti normálne, že krádli ti normálne jedlo. Hej, to som videl, že oni tak krádnu. Oni aj, že alkohol, že oni slopú a potom sú agresívne. Aj slopu, bijú sa a tak a vieš, čo je to také, že normálne mu musíš plesknúť facku a proste, že nekradni a idú potom preč. No, ale oni to sú také miestne gangy. Keď bolo, že ten film, že... Planeta opic? Ne, bol nejaký film, oni tam boli, že výškrabci. To bolo nejaké mesto boha, alebo čo to bolo. Tak to sú normálne, že výškrabkový gang. Takže tuto veľa skôr normálne v 40-ke chodíš po tých schodoch, to proste vyjdeš hore a skudneš normálne 3 kg, hej. Akože to je dobré. Je to proste pohodička. A je tam aj výťah, či to ne? Máš eskalátor. Tak lebo turizmus, oni si tam proste technológie dajú nejaké. Normálne na buddhistické hory majú eskalátory. Že Casa Doom, štýl, ale jevnú tam eskalátor a výťahy a tak, no. A tak chápem, lebo však sú aj imobilní ľudia, ako... Ja keby som dole a niekto mi povie, že tam je 17 000 schodov, tak mám v piči, sadnem si a budem čakať tých ľudí, kým zlezu dole a zatiaľ si dám cigaretu a budem piť kávu, ja by som to nevyšiel hore. A hento čo je, to je sliepka? Kohuty, tam majú kohuty všade, no. Normálne. Že kohute zápasy toto tu úplne není, to je väčšinou, že viac menej, že Filipíny, Vietnamy, to je bežné, že proste kohute zápasy. A India, ne? India moc ne, vieš čo, tam v Indii oni majú medzi sebou zápasy. Teraz poviem, tebe som tu nahrával, som bol s malým, že na Tyršáku, on tam sedela, vedľa mňa proste bola Indka, ne, s deťmi. Tak tá Indka, to, že mala 2-ročné deti a normálne im dávala Pepsi-Colu piť, normálne, že ale že veľa. A zrazu jebla, že videohovor, ne, so svojou mamou a s nejakým asi bratom z Indie. Tak brat bol asi v nejakej izbe a proste tá jej matka, že typický type beat Indov, proste ona ležala na smeťoch. Že to nebola posteľ, ona proste ležala medzi smeťami a dávala videohovor. Kamaráde, ja som si to chcel odfotiť, len som bol taký, že som sa bál, že ma odhalí. Vieš čo, India je hardcore, akože to sú proste fakt smeti a výkaly a bordel a public urination, čo my máme zákon, že sa nemôžeš šťať na vonku, tak to tam majú normálne, že bežne, ty kokos, že ľudia... Tam nemôžeš šťať vnútri. Tam nemôžeš šťať vnútri, no proste, to je čistý humáč. Akože tam iba prídeš, nič neješ, nič nepiješ a máš črevnú chrípku do toho. No lebo keď sa naješ a napiješ, tak zomrieš. No, však všetkých nás asi, ja to zapoviem túto vonnú paličku, ktorú mám do tohto caseu. Tých 14 ľudí, keď to bude pozerať, tak možno cez ten mikrofón navnímajú ten smrad. Ten smrad a vieš, to si celkom idem, odkedy som vrátil, že si dávam tieto vodné paličky úplne do bytu a... Ja to nemôžem, mama bola taká alternatívna v mladosti, taká na hippies a ona furt doma jebala tie santalové tyčinky a som na to... Ale vieš čo, keď si kúpiš dobre, ja som si kúpil tieto drahé, neviem, či stále 30 €, tento case. Úplne to aj fancy spravené. Ale počkaj, to vyzerá dobre. To vyzerá to veľmi dobre. Fakt asi 30 € a kúpil som to na buddhistické templi som to kúpil. Vedel by som si tam predstaviť, to je taký boxík na drogy alebo tak. A dobre, akože pekne to vyzerá. No. Tak tie sú fakt dobré, no, ako keby vonom. A ešte to drevo je akože na návoní, takže tak. No volské oko rýža. Volské oko rýža, pak choi. A polievka inak, a mne chutí veľmi azijská kuchyňa, aj korejská, keď tebe chodím, len mi jediná kombinácia, že je proste rýža a na to jedno vajce, že to ja neviem proste na tej chuti prísť, tá kombinácia. No lebo tú rýžu musíš ochutiť, vieš, my to, alebo ja keď si dávam, tak, alebo u nás my to väčšinou dochutujeme sezamovým olejom, ale kvalitný samozrejme, a korejským alebo japonským, ne tým našim proste, to je úplne nezmysel. Alebo dáš tam proste na to ešte sezamové semiečka, alebo dáš na to podrvenú riasu, alebo tak, vieš. Čiže
Toto som si odfotil, lebo určite v nejakej budúcnosti by som chcel Takéto sedenie normálne. A Len akože tam si ja nesadnem samozrejme, ale akože vyzeralo to veľmi comfy. Vieš čo, mne sa práve že ľúbi, že to je minimalistické. No. Že nič navyše. To bola japonská čajovňa. V Malajzii. V Malajzii, no. Japonec ju vlastne. A je to modulárne, či nie? Je že vieš toto odsunúť od seba? Vieš to ešte, že do seba zavrieť nejako. Neviem, či som to odfotil, že ty to vlastne schováš do toho. Že do takéto krabičky to vieš schovať, hej? Celú tú reštiku, no. No, to zbalíš. To som si nové vypýtal, že litrová limonáda, no. Ktorý mi normálne, že robil, že asi 3-4 hodinu a takto mi to dal. A bol úplne vystresovaný, keď som tam bol, no. Takže... A stále, ale asi menej ako u nás, keď si dáš limonádu v reštaurácii. Čo najdrahšia vec v slovenskej reštaurácii je limonáda. Vieš čo, asi nejaké eurko alebo dve. Akože máme to relatívne lacné. To je dobrá cena, no. Takže to som furt proste chodil proste po Kuala Lumpur a... Jak pod prístavným mostom. No. Do Petržalky, keď ideš cez Apollo, tak plus minus rovnako, no. Akože u nás sa stáva klasicky, že u nás ideš niečo postaviť, tak to trvá 5 rokov a ani to nedostávaš a jedno s druhým a... Tam to postavia za týždeň. A tam to proste stávajú, že extrémne rýchlo. Tam sa robí v noci, večer, proste víkendy, nedele, non-stop. Proste tri šichty, alebo 2 šichty robia 24 hodín a my to nepostavili. Pekná fotka, to bola. Preto som to odfotil, lebo však neveľa ľudí vie, že toto je vlastne asijský Red Bull, lebo Red Bull je pôvodne z Tajska. Hej, že... To nevymysleli Rakúšania? No, Rakúšan, to už bolo vymyslené a Rakúšan do toho vstúpil ako investor a manažér, takže do dnešných dní to je to... Že on to niekde ochutnal, on to ochutnal v Tajsku, hej, toto je teda verzia, ktorá sa predáva v Ázii, hej, špeciálne teda v juhovýchodnej a on to už nejakých pár rokov fungovalo a došlo do tento Rakúšan a v podstate to celé zmanéžoval, spravil z toho globálnu značku, takže to som napríklad nevedel vôbec. Predávajú normálne, také tie naše, ale toto je proste ten typický... To asi 2 alebo 3 látky tam nemajú, hej, takže to chutí trošku... to inak, lepšie? Ináč to trošku chutí, no. A ja si myslím, že to je trošku silnejšie. Áno. Ako keby, že nie sú tam bublinky a nemajú skoro žiadne flavors tam, no. Ako ja Red Bull moc nepiem, ja som minule chutnal také tie edície, nejaká že Winter Edition, tak to bola dobrá, mne klasický Red Bull nechutí moc. Čiže to proste veľa ľudí vie, že tam majú tento azijský Red Bull, teda tajský Red Bull a to úplne, že on to dával, že pre nejakých kamionistov. No čo? Vieš čo, Temple, klasika. Pri Malajzii, alebo teda v Kuala Lumpur, tam je dobre, že tam sú vlastne, tam máš buddhizmus, tam máš hinduizmus a tam máš proste islam, vieš. Takže ideš do mešity, ideš do buddhistického kláštora, ideš do hinduistického kláštora. Hej, že vieš si vybrať. Tieto kláštory sa mi páči, to je pekné. No toto sú hovorím, to sú tie buddhistické, ktoré mne sa asi páčia najviac, takže keď idem, tak ja ich primárne navštívim. A tak tieto vchody, vieš, proste to máš klasický vchod. Tak komu sa toto nepáči, že to je pekné. Hej. Oni sú aj na novo proste postavané, po väčšine, že... A to si fotil ty, hej, tiež? To som ja, no. Čo si fotil, s iPhoneom? No, mám iPhone 17, no. Voľnom. No, akože ja som nejaký moc fotograf, ale ja mám taký, že power travel, že proste ja o 6 stanem a idem a pozriem, čo sa dá za ten deň a tuto, vieš, niekto tam je proste v tej 3 hodiny a ja som tam bol pol hodinu, vieš. No jasné. Akože tak ty aj to, že veď keď si pol roka preč a fotíš, tak nebudeš to fotiť na normálny foťák a budeš to potom v Adobe Premiere Pro ešte retušovať fotky pre koho a na čo, 3 dní, no, vieš, a jedno s druhým, takže... Toto fúr nejaké uličky proste stále proste Kuala Lumpur. No, ja som našiel len Kuala Lumpur, lebo tá Malajzia je zaujímavejšia na tom druhom poloostrove. Malajzia je vlastne 2 poloostrovy, nejaké malé ostrovy. A tak viac ako keby, že je tam viac turizmu, nejaké tupé selfiečka. Ale zaujímavejšie na tej druhej časti toho poloostrova. A to je také naturálnejšie tam, hej? Hej, viac prírody, je tam aj rezorty, toto je proste Kuala Lumpur, ktoré proste sa vybudovalo, hej, v 90 rokoch, 80-90 rokoch. To sme sa učili na nejakom zemepise, že azijský tiger, že Malajzia bola jedna z nich, hej. Takže... Tam proste boli stromy, skakali tam opice a slony vyťahli, Monkey King. Ale to je akože atrakcia, či typek sa normálne takto oblekal? Vieš čo, neviem, to podľa mňa takto.
je úplne bežné, že človek to takto vidí. V nejakom Japonsku to je úplne normálne, že človek nevie, či to je akože cosplay na anime, alebo že sa tak naozaj oblieka. Alebo tak normálne ideš do roboty, do úradu. Ale toto bolo nejaké predstavenie a išiel tam, hej, a bol akože prezlečený za Monkey Kinga, no. A toto sa šajslo lampióny, alebo boli lampióny, lebo sa chystali prípravy na nový rok. Hej, oni si proste idú, latečka. Oni si proste, ich najväčší sviatok je teda čínsky nový rok. Ktorý teda ne v každej krajine volajú, že čínsky, hej, ale môžu ho volať. Keď to oni oslavujú? Vieš čo, to je podľa lunárneho kalendára, takže to sa podľa čínskeho kalendára, hej, takže sa to mení, lebo on má menej dní, takže tento konkrétne oslavovali v polke februára. Ale nemajú to tak, jak my, že... Nie je to, že 31.1. Hubert, guláš alebo fazulovica, chlebičky a hráš aktivity s kamarátmi, hej? Ne. Toto je nejaká reštaurácia, to je normálne, že reštaurácia, ktorá proste nič vonku varia. No, normálne je proste kotol, polievky jedla a proste vonku sa varí. Vedľa môže byť proste, že servis na opravu motoriek a cez ulicu proste môže byť barbershop a tak toto je proste Ako to je zaujímavé, že tam neriešia moc. A počkaj, tam keď napríklad to máš takéto, že si povieš, že ideš robiť v kotli jedlo, akože jak tam funguje tá byrokracia? Že ty to niekomu musíš nahlásiť, alebo proste len si tam sadneš a rieš? Vieš čo, úplne neviem akože v Malézii, ale v Koreji, keď tam som žil primárne, tak tam to bolo bežné, že ty to iba dáš ohlášku, že to robíš iba. A proste pokiaľ tam akože nesekáš hlavy akože nejakým slepiciam na ulici. Normálne niečo robíš. Tak akože robíš, no. Úplne, že základná minimálna byrokracia, ale hlavne tie hygienické štandardy sú proste úplne niekde inde, hej. Že nepotrebuješ mať 8 umývadiel proste na rôzne veci, takže ja som viete také kontrasty fotil, že proste najväčšiu hinduistickú templu a vedľa toho je proste ofisová budova, hej. Vidím ten kontrast, no to je zaujímavé. Takže toto je Spire. To vyzerá v Prahe, taká bona, ne? Tuším, že Spire sa to volalo, táto Kuala Lumpur Spire. A tuším, že teraz je momentálne vyššia budova, jak ten Petronas. Neviem proste fakt, že koľko to presne má, alebo som to tak neštudoval dopodrobná. To sme videli. Ale to bolo najvyššie možno pred 20 rokmi a už teraz neviem. Tupe selfiečka. Samozrejme, akože mal som selfie kameru, že 5 dní, potom sa mi urvala, takže to bolo jedno z mojich posledných akože selfie kamier. No je prestala ísť, neviem proste. Toto je pekná fotka, vlastne tam bola jedna cez deň a toto je, že večer. A to bolo na hoteli bazén, hej? Na hoteli bazén normálne za úplne že za pár korún máš proste na streche bazén. A koľko tam stalo ubytovanie? Akože ja neviem, vieš, ja nemám o tom, že koľko tam stojí. Vieš čo, akože odpajdy, vieš. Tak máš aj hostel proste za 5 €, hej, máš aj za 10, ale za 40, s podkami. Vieš čo, toto je vec, čo každý sa ma proste pýta, že čo to stálo, koľko to stálo, aký je tvoj budget. Vieš, tak každý má proste iné preferencie. Ja neviem, niekto chce proste bývať s podkanmi, hej, za €50 proste v hostel, alebo chce ušetriť. A chodí s tými autobusmi. Za obytko a chodí proste autobusmi a presúvať sa proste pešo, tak má na deň má proste 15 € a vidíš všetko. Ale akože zejvštím všude je to asi lacnejšie, jak na Slovensku. Je to lacnejšie. Tak keď si tam nekupuješ Balenciaga, pičoviny. No jasné. Tak nájme si čistého vína, toto už začína Vietnam a motorkový svet. Nájme si čistého vína, však Bratislava je momentálne extrémne drahá, akože aj v rámci Európy a v rámci sveta. To je proste, že my sme že drahé mesto, hej. Akože napríklad Seoul, čo je proste metropola sveta, ktorá má 15 miliónov obyvateľov, je lacnejšia v niektorých segmentoch ako Bratislava, hej. To ti zabehlo? Zabehlo. Tu budeme ešte dávať, že Heinricho, chmat. To už sú Vietnamy a Vietnam je, že motorkárska krajina. Normálne, že Furiosa Mad Max, čo boli tí motorkári. Tak to tam vyzerá. Tak to normálne proste vyzerá. A normálne, že ty sú na motorke a tam máš nákladné motorky. Tuto proste sa a je pravda, vždycky niečo proste nieslo na motorke, no. Ale je pravda, čo sa hovorí, že keď si chceš dať dobré vietnamské jedlo, že si to daj v Európe, alebo že v Bratislave je lepšie vietnamské bistro, ako priamo vo Vietname. Akože je to hygienické. Lebo mne napríklad kamoš tam žil a on hovoril, že kde jedol najlepšie, akože tie fočka, a on že na Miletičke, na Fongnam. Že vo Vietname mu to chutilo menej ako u nás. Asi to je kvôli európskemu trhu prispôsobené. Je to prispôsobené európskemu trhu, hej. Akože toto je proste tiež... Toto je barbershop na ulici. Ale vieš to vrátiť ešte? To cením, že
rodičia majú prilby a deťom dali aspoň rúška. Úplný nezmysel, že? Toto je, že... A počkaj, ona čo sedí na konári? Ona ešte nie je konár, no, lebo oni tiež majú vlastne ten svoj nový rok, oni to volajú, že TET. A proste nejakú, ja tiež úplne neviem presne, akú rastlinu. Ani oni nevedia, čo majú. Ale to bolo proste bežné, že proste si videl normálne 5 na motorke, batola proste, jak nese mama, hej. To je, že, a neviem, či možno Vietnam nemá, že jedný z najväčších akože fatality rateu, čo sa týka akože smrti na cestách. Tak keď nemajú prilby... Nemáš prilby, ideš, vieš, jedno z to je normálne, že barber stál euro, hej, 30 000 dongov, stal, že euro a proste ťa ošmatal ťa britvo. A akože v pohode strihajú, hej? Úplne pohodička, akože to je to... Vedľa predávajú fočko, hej, že tie vlasy akože tam potom skončia. A úplne pohode, no, proste. Že vlastne na konci dňa, že dojdeš do nejakého barberu, kde ti nalievajú whisky a tam sa v oblekoch šašku okolo teba, že výsledok je taký istý. Typek ťa akože britvou normálne do hladka, takže toto sú normálne, to už sme v Hanoji a to je typický Hanoj. Normálne, že takto tam vyzerá proste. Všade chodia motorky, všetko sa aj predáva. Ľudia všade cením na ulici. Značku, že zákaz odbočenia, to podľa mňa nikdy v živote nikto nedodržal. Ne, to sa nedodržiava vôbec. To je proste značky, aké by to neboli. Akože červená pre nich a ty ideš na pozelené na prechode, to znamená iba, že spomal trošku. Hej, ale ideš normálne cez oný, vieš. Takže... No má reštika, vonku vyložené nejaké... To sú paprče vlastne, hej. A to je prasačia hlava, či čo? Ľudská hlava? Vieš, to je podľa mňa celá sliepka, ale toto sú normálne paprče vypražané. Zaujímavé. Ono, vieš, to tam máš proste na ulici a ideš, vieš, akože zoberieš ale si. pekne, keď si nedáš pozor, či tam vyvre zádoček. Musíš tie vecka tam mať blízko, ne? Vecka tam musíš mať všade, no. Akože to je, že ťa to kýkne. Akože takto, že ja už som akože voči tomu kvázi imúnny, lebo som tam bol dlho. Áno, si zvyknutý. Ale mal som proste kamarátku, nechcem mu venovať, ktorá mala akože, že ju to kopalo. Že mala kohútik zo zadočku, hej? že ju to kopalo, hej, ako keby veľmi akože často, no, takže... Alebo nejaké meničko, nejaké... Ale ináč toto je veľmi pekné, ako znamená, že toto je akože menučko vylížené. Menučko, no, prvom som sa odfotil. A to dobre vyzerá. Že poličko to vyzerá úplne, že môže to zasa niekto samozrejme okopčiť, ak sa tu každú vec v Bratislave, ak sa kopčí. No keby som si spravil akože ja gastro, tak toto presne vykopčiť, takto by to vyzeralo. Ale fakt sa mi to ľúbi, ako je to pekné. To bol proste nejaký bar a drinky stáli 4 €, vieš, proste. A úplne typek proste to tam robil normálne, že 15 minút. Maturita, ako, hej. Maturita s drinkou, no. Že vypýtal si gin tonic a normálne, že 15 minút. No, že... Akože toto má na tom Vietname... Z toho som bol trošku sklamaný, úplne zlý servis, no. Akože zlý servis. Tak to normálne asi poutekalo do Európy. Vieš, tí normálni odišli do Európy a to ostali tam takí, no. No vieš čo, akože majú boom turizmu akože posledné roky a nejsú úplne na to pripravení. Akože Hanoj bola výnimka, lebo hlavné mesto. Ale keď sme išli proste nižšie, tak to bola katastrofa. Proste oni majú... Nepotrebujú to možno ani. Vieš, tým, že tam chodia turisti za tou prírodou a že na toto, že on vlastne nemusí spraviť ten drink za 3 minúty. No, ale príde to, lebo proste si vyžaduješ... Vieš, to sa netýka iba, že túto 3-korunových barov, hej, ale aby sme boli akože v najlepších baroch aj proste v iných mestách, v Ho Chi Minh. Je, že aj v dobrom bare. Aj v dobrom topovom bare proste sme čakali na drink, že 1,5 hodiny, vieš. Čiže toto trošku mi vadilo, že keď to porovnám s krajinami okolo, akože nehovorím o Kambodži, napríklad Thajsko, vieš, tak tam proste prídeš a je to na trošku inej úrovni. Tak ale vieš, Thajsko, keby nenatočili pláž s DiCapriom, tak tam doteraz nikto nevie, kde je Thajsko, že Thajsko si ide proste turizmu akože že mŕtne, no. A vie tam akože má na to predpoklady, hej, bo je to tam pekné, majú tam toho veľa, ale akože to trošku musia, To sú akože typické kaviare, normálne, že oni si úplne idú kaviarne. A to je trojposchodová? Trojposchodová a idú si akože na kávu ako typ, hej, že máš rôzne, tú kaviarňovú kultúru, tam máš proste, to sa mi dosť páči, že sedia, pijú kávu vonku, hej, káva stojí proste 50 centov. Že... Ale keď si úplne na tom najvyššom poschode objednáš si kávu, tak budeš čakať 3/4 hodinu. Alebo takéto schody, no akože 40 cm schody, cez ktoré ti to akože niekto donese potom. No. Wow. No, toto tiež kaviareň, ďalšie kaviare, oni v starých budovách proste robia úplne kaviarne. A to vyzerá zaujímavo toto napríklad. Je to pohode. Vieš čo, táto kvetina to bola na ten proste ich akože nový rok, hej. Čajka hra Saga Crash. Vieš, to bola tá hra s tými, čo tam posúvaš tie...
A všetci hrajú, akože tam je akože, hry na telefóne, tak tam idú proste bomby, no. Všetci hrajú, no. Vonom, no. Ja som Filipa Tureka cením, že máš na Facebooku Filipa Tureka. Na Filipa Turka, no proste, to je... To asi tak tomu neviem ani vyjadriť, aby som posledil 3 hodiny. Tiež obidve to boli kaviareň, vieš. Kaviarne som pozeral do kaviarne, vieš. Akože, ja som sa vieš tak nabalil, že idem, že Vietnam na mesiac, že tak si zoberiem krátke trička, kraťasky, že bude teplo jeden s druhým, vystúpim v Hanoji, tam je že 12 stupňov, najviac prší, takže som si tam proste kupoval hneď proste teplé oblečenie, vietnamské veľkosti, takže ich 3XL je pre mňa akože L-ko, tak som mal čo robiť. Aké to jen dozary. No. Ja keď som sa bálil, keď som išiel so ženou niekam, tak žena mi hovorí, že veď za pol hodinu ideme, že už by si sa mal báliť. A ja som si proste zobral Bila igelitku a tam som si napchal, že trenky, ponožky, troje trička a šlápky som mal na sebe, vieš, že ja to vôbec neviem. Ja tak tiež už tak som si povedal, že budem cestovať, že zoberiem si, čo mám a jednoducho si tam proste veci dokúpim, hej, že som bol celkom prekvapený, že tam mali v pohode veci, normálne vo Vietname. To máme, že kuchyňa, by the way. No je proste stará pec, alebo teda nejaký výduch, hej, ktorý sa tento akože ten komín asi tak bol, že izoloval ten dým asi na 1%, že náklady že otvorím sa reštauráciu vo Vietname na ulici, že náklad toho celého je 3 €. Tam tri propambutany a tuto má akože zeleninu a zeleninu, mäso proste pripravené a to tam proste peče, hej, akože a potom to tam predáva na ulici, no. To je tiež nejaký barber? To je barber s večierkou, to ne? To je kaderníctvo, kde je proste, že 2 metre štvorcové tam boli. Čiže jeden oný stôl, jedna tá barberská, alebo teda tá kadernícka stolička a tam proste čajka akože fúkala vlasy. Toto je typická vietnamská reštika. Najmenšie stoličky na svete, plastové. A všetci majú Crocsy. Polovica majú Crocsy, ale zároveň majú proste paperové bundy. Vieš, že proste, lebo tam bola zima, jak som hovoril. Ale holé nohy. Ale holé nohy, no. A toto je proste vec, že čo ja som úplne tam nechápal, aj keď som žil proste v Koreji. Od kolena dole, podľa mňa prestáva prúdiť akože krv. A to bolo bežné v Koreji, že tam aj vidíš človeka, čo má najväčší kabát na svete paperový, hej, úplne, že na Himalaje, čo sa dáva, keď ideš proste na ten summit. Že North Face takú celú, že si za kapucou. Za kapucou má úplne obrovský šál, ale má proste, že šlápky a bosé nohy. Vieš. Čo ja by som, že zomrel, hej, alebo my sme proste, že zomreli hneď a tamto majú proste, že bežné, a to bolo aj tu, hej. Takže klobučiky mali by the way. A táto pani čo predáva? Umýva riady. Aha. V týchto akože nádobách s vodou, no. Čo je dažďová voda, by the way. Čo pršalo, takže nové na ulici sa umýva riady. Že doner, kebab, Hanoj chleba. Ja, to kúpila od nejakého, vieš, Turka, ten stánok. A Vlastne toto boli, vo Vietname sa predávajú sandviče bánmi. U nás už to je celkom tiež známe. No veď fočko ti dajú do bagety veľkej v podstate. To mäso z fočka, tú zeleninu ti dajú do bagety, podlejú to tou trošku zónou a paštekou, hej. No a zavre ti to. To je vlastne taký street fooding ako toto si môžem dať, hej, niečo na pitie. To mám zbančenou z reštiky. Kokot, rýžová pesť. Je to punč, ale to není, že aj to je punch, to je iné. Daj si. Halal, Indonézia. A toto jak chutí? Chutí to veľmi sladko a s príchuťou ríže a toto sú, čo tam je? Jedno je kokosové a druhé je hruškové. Hej, takže typický street food proste je tá bagetka, hej, ktorú proste je, že je to veľmi dobré. Fakt som mal, že jedný z najlepších, aké som kedy jedol. Sorry, vieš čo, najprv som bol pohoršený z tej chute, ale teraz, keď som dal druhý dúšok, akože fakt chutí jak ríža. Ja som tento banánový milkis. Vlastne milkis to je mliečna soda, ktorú máme tiež. Dobre, to je celkom. Keď tuto vidíš proste ten úplne šialený trafik, to je proste úplne nezmysel. Ale kde je, ja neviem, kde je protismer. Ideš, to nemáš smer. Ideš, jak ideš proste. To ide rovno. Ideš, jak ideš proste. Ty to idú rovno proste, má na sebe, že najväčšie kapuce na svete. To je jak v tenete, že vlastne ide niekto dopredu a dozadu. Áno, to proste ideš, jak je cesta, keď není na ceste voľno, jak ideš po chodníku. A to je proste, že vieš, čo bola tá hra, že Road Rush? Keď na tej motorke áno. a si takou reťazou proste byl tak ľudí, tak toto niekedy musíš robiť, no. A by the way,
vo Vietname máš taxík akože motorku. Áno. Čiže si zavoláš, to není Bolt, je tam aj Bolt, ale máš tam, že Grab. Si zavoláš proste motorku, že dojde po teba, že týpek dojde, sadneš za ňo, dá ti príľbu a niekde ťa zobere, hej? A mne sa stalo, že padli sme na zem, nabúral proste petelicu, čelnul do autobusu, telefonoval pritom, hej, proste facetimeoval pritom, jak bol na tej motorke, takže to bolo proste neskutočné, no. Čiže chaos. Chaos, no. Ideš proste, no. jak je voľno, no. Všetci trúbia, všetci proste... A to je jedno, či je 3 ráno, alebo proste o 1 po obede, hej, stále je to rovnaké. Ulica, no. Typické ulice, vietnamské vlajky úplne, že všade. Akože taký level tak nacionalizmu. ešte Komave, tam je komunizmus ešte, ne? Tak oni to ešte, Tiež kávina. Toto je ale ešte francúzska, ako keby... Keď tam bola francúzska kolónia, hej, tá architektúra. Keď bola akože francúzska architektúra, hej. Kniha z rúží, čo začal vlastne ten ich... Oni to majú tam tak divne spravené, že... Než divne spravené, to tak vychádza, že oni nemajú moc sviatky. Hej. Nemajú moc sviatky počas toho roka a im sa to kumuluje všetko do toho jedného sviatku, to tetu. Že oni všetko tam oslavujú. Tak akože ne, že dajú si proste tých 10 dní, dajme tomu taký ten dlhý sviatok, hej. Ináč furt robia, ale dajú si... Oni majú týždňový nejaký, hej. Áno, nejak u nás proste, že... Ja sa teraz vrátil akože na ten 3. maja som prišiel a mal byť ten nejaký hybridný sviatok. Že čo je sviatok, není sviatok, ale zároveň ľudia sú v robote a máš ich zaplatiť 100%. Ale sviatky sú pre kokotov, na čo to je? Akože však veď každý, nech to si vymysleli v nejakej priemyselnej revolúcii. To my máme proste na Slovensku sviatky. Národ sviatko, len sviatky riešiť. No. Sviatky a 100%. A je vždycky to, že zle je, keď není sviatok, áno. A zle je, keď je sviatok, lebo nadávajú, že musia chodiť do roboty, potom nadávajú tí, čo keď nebol sviatok, že si nemohol robiť, tak nadávajú za, že nemajú príplatky. Vždycky je to zle, to je jedno. Hej. Čiže keď klasická kaviareň, proste mini kaviarničky, že máš takto v schodoch, hej. Čiže čajka ti vyniesie túto kávu po tých schodoch. Po 5 gin tonikoch by som mal asi problém. Asi by som sa vyčúral rovno do toho stredu. A to je, že za budovou niekde proste v medzi nejaké škrupine, tam je vchod, sa takto musíš prervať a tam je, že kaviareň a je tam 3 stoly sú tam a robia. Oni majú nové také, že Instagram a webové stránky. Všetko majú, bomby, no. Oni akože... Proste, ja som bol teraz normálne, že v lese, cez víkend som bol že na Bielom kríži a nemal som, že signál, ne? Normálne, že vypadnutie signálu. Hey. A tuto som bol proste, že v džungli, hej, v džungli v jaskyni a mal som proste 5G. Okay. Takže tuto ideš normálne, že za Karpaty, alebo že ideš do výťahu, nemáš signál a tam je to úplne normálne, no. Vietnamská princeznička. Vietnamské outfity a proste fotečky. Úplne milión fotečiek. To som toľko fotiek som nevidel ani v Koreji a to som si myslel, že Korejci sa fotia najviac. Oni sa furt fotia, hej? Oni sa proste fotili, že všade a mali také spoty vybraté, kde sa chodili fotiť. Je úplne, že počasie, že minus, alebo najhorší, to je smog, hej, samozrejme. Úplne, že zlé. Ja som myslel, že to je zatiahnuté. Zatiahnuté smogom, hej. Mali normálne takéto spoty všade, kde bol nejaký fotograf, ktorý ťa odfotil, dajme tomu, že za desinku, hej. Aha, a ti to na mieste ti to hneď vyretušoval a tak a dal ti tie fotky. Takže, a tu máš, že Lilič kafe, tuto máš Lin kafe a tuto dole v tomto predávajú tiež kávu, aj tuto bol zlatníctvo a predávali kávu a hore ešte predávali kávu. Keby náhodou potrebuješ na 3 metre štvorcové si dať 6-krát kávu, tak ako bol v dispozícii. Že aj tu hore, že aj tam, keby si zazvonil, tak aj páni z hora ti páni proste... spraví kávu, no, že hneď, akože... Toto sa mi raz stalo, že hľadali sme záchod, ktorý bol, že úplne... Tak to nefunguje tak, že ty ideš do... Hento si vieš reštaurácia, hej? Čiže ten výsek v stene, kde proste jeden nejaký grill, tam teta robí proste niečo. Čiže oni nemajú akože svoj záchod. Áno. Tak záchod ti povedia, ti dajú proste nejakú podrobnú mapu. Normálne, že za 8 minút proste dojdeš na ten záchod, čiže musíš ísť dozadu 300 metrov. Čo ti dá mapu, hej? Mapu, potom ideš 20 metrov, ideš do podzemia, hej, vyjdeš po schodoch hore, musíš... A tam je zrazu poraziť musíš 2 nejakých bossov tam, čo tam strážia, hej. A ideš proste akože na ten záchod. A my sme to myslí a išli sme proste trošku ďalej a došli sme do záchodu, ale do nejakého bytu. Ne, proste, že... K cudzým ľuďom a proste oni, samozrejme, angličtina 0, vietnamčina 0 a oni boli takí prekvapení najprv a potom, že my ideme z reštaurácie, že na tento záchod, oni si mysleli, že my hľadáme reštauráciu
Tak tieto, že není problém, že ako návarí, akože čo potrebujeme. Ako v tom je akože byte, hej. Alebo sme to akože nejako cez translatory sme to nejako vyrepovali, hej. Že vlastne nejdeme akože k nej do bytu. Jasné, že... Tak, že nemusí sa bať. Že tam, akože tam, keď ideš, tak máš také random halúze, že sa ti tam stanú. Presne tak. Akože toto sa mi napríklad stalo, že keď som bol na Filipínach pred pár rokmi, tam som bol akože tiež veľakrát, som bol na takom úplne neznámom ostrove, ktorý sa volá, že Balabac, hej, také zaujímavé meno. A tam neboli, že na tom ostrove neboli, že pohostinstva žiadne, ani žiadne ubytko. A ja hovorím, že keď som išiel, tam je 4 hodiny loďou, no ja sa pýtam tých ľudí, že ja tu mám akože spať. Alebo on, že však normálne, že dojdem niekomu domov a poviem mu, že ti tam nemôžem spať akože za peniaze. Že vlastne to je, že celý ostrov je vlastne Airbnb, len akože zazvoníš niekomu a dáš im proste $15, hej? No a potom, že jedlo je, že normálne vidím, jak si cez okno čajka proste varila tam nejakú rýžu, tak som proste došiel, ja, že môžem si dať aj ja, ona dobre, tak naložila svojim proste 4 deťom po rýži a mne. Ako keby, dal som im proste 5 € a vybavené. 5 € je pre nich, že doteraz z toho žijú, ne? Akože to je, v hosteli, že tam stávali akože voľný potom hotel. To čo je? Vieš čo, to boli proste z vietnamskej vojny, akože bunkrová zasadačka. Aha. Vieš, lebo oni si proste idú tú vietnamskú vojnu strašne, že ju vyhrali, hej, že ju vlastne vyhrali. Tak to je akože ich národná hrdosť. Tak majú proste tieto artefakty, alebo respektíve tieto stavby počas tej vietnamskej vojny a dajú sa proste navštíviť. Vieš ísť do toho tunelu. Hej. Čaká, to vlastne Američania jedinú vojnu prehrali a to je, prehrali je Korejsku, ne? Na polovicu. Ne, že prehrali, akože... Že... No Vietnam neporazili vlastne. Neporazili, no, to vyslovene prehrali. Lebo tam sa to zastakovalo, proste Vietnamci boli schovaní v džungli a Američania ich už nedokázali ich zničiť. No, tuto je tak akože vietnamská obchodná, kvázi. A to je široké určite, že metra pol, no, metra pol, ale je tam 10-násobne viac ľudí, ako u nás na obchodnej. Ale to keď sa máš predierať, že na druhom konci je niečo, čo chceš vidieť, koľko ti to trvá? 6 hodín? Takže trvá ti to dosť a hlavne ťa všade, každý ten jeden človek, už tu drží meničko, ťa chce zobrať donútra, vieš. Ešte ťahajú, ešte musíš aj bojovať s nimi. Vieš, to robil niekedy Desperado, to robil v Bratislave, keď som mal 15 rokov. Je aj ten z vyvolených? No, tak on akože náhľadal takto ľudí, takých tých catcherov donútra, vieš, že... Halus, no. Že toto bolo kaviareň tiež. Babička nevie, či má, že 130 alebo 80. No. Už nevieš ten vek. To tiež klasika. Umýva sa proste vonku normálne. Proste zelenina, akože... To je ináč. No. To akože... Čiže u nás sa to niekedy robilo na tak to vedia, my chodíme opekať, že ideš na opekačku a krájaš klobasu na pni, ne? Na pni, ale keď to bereš tak, že... Že tam je to ako biznis, vieš, a je to také, že... Ja som to vodil z toho dôvodu, že že mám reštiky, tak viem, jak to u nás funguje. S hygienou som sa stretol asi 80 krát, hej. Takže mi to príde taký paradox, hej, že tuto je proste, na druhej strane sveta to robia takto, no. Hej, že dáš konzervu do chladničky a dostaneš pokutu. No. To je taká famous ulica, kde... Ja aj to viem. Ale to sa hitlo všade asi na Instagrame, že cez to vlastne chodí vlak. Že tam už ani ten vlak nechodil, no tam pustia, aby boli zaujímavé. Chodí, asi 5 krát denne chodí. A to si ty? Tuto som asi ja, no. Keď sa blíži ten vlak, tak proste len posunú tú terasu. Áno, proste to posunú a oni ťa úplne... Ale akože rozjebalo to. Akože to som videl niekde na TikToku, som videl, že Šávo tam šaškoval zo selfie-tyču a zrazu ale to je normálne, to je vlakom. starý ten komunistický vlak, proste zo 60 rokov, hej, a takto to proste ide, no. A tak ide asi pomaly, ale aj tak, keď si debil, ale keď ťa to jebne, tak to môže zabiť. Áno, že tam náhodou zavadíš, alebo čo? Problém, čajka nome striha nechty druhej čajke na ulici. Cením to, tú predlžovačku, ten kábel, čo ledva trčí, tam má nejaký telefón, čo ti jebe. A to si človek, vieš čo, ja za to všetko fotím, lebo to si ani nevšimneš, potom keď to na veľkom, keď to vidíš, vieš, 2-3 ľudia, tak tam uvidia takéto anomálie, vieš. Áno, ináč toto ja tiež, keď niekde idem, tak ja som mal chvíľku takú úchylku, že ja som niekde, bol to jedno aj v Bratislave, a ja som fotil normálne, že strašne som dal ten samopal z foťaku, ne? A tam zrazu si pozráš tie fotky a tam najväčšie pičoviny a halúze sú. No. To čajka, že čistí chvost. To čo je? Chvost. Ale koho? Krávý chvost. Alebo ako bývola. A hen to je čo, netopier v tej vode? Čo to je ten chvost? Ale toto je chvost, ne? A toto vedľa je čo? Netopier? To neviem, to môže byť whatever. Facehugger zo Zeliena.
No však to vyzerá, keby to bolo z inej planety. No, normálne oni. No ono to kľudne mohlo padnúť z inej planety, jej tam pod dom, tak to namočila to do vody a potom to uvarí. No. A akože je pravda, že konkrétne vo Vietname, tak tam sa je proste všetko. Hej, záleží teda od provincie, kde si. Či si hore, či si dole. Tak to sa tak hovorí, že sú tam jedia všetko, hej, že všetko, čo žije, tak... No, akože normálne, že vieš si dať žabu, vieš si dať proste nejakú kukučku tam, hej, proste... Lebo veľa ľudí, vieš... Kokot práženica z kukučích vajec. Veľa ľudí, vieš, proste tam akože... Aj v Číne sa to je, vieš. Áno, však iná kultúra, no však akože... A to najväčšia akože ulica úplne Stokarina a túto Čajka, proste, no Čajka sa tvári, najväčšia sofistikovanosť proste Fifth Avenue v New Yorku proste robí tam akože pre Goldman Sachs akože ťažké díly, tak sa to akože takú malo proste auru a vedľa túto Čajka proste predáva nejaké pomelo, hej, na bicykli. A pozrel by si do notebooku a hrala by to Candy Crush. Vieš, by the way, toto chcem každému povedať, že to nie je sushi, lebo toto ja keď počuješ, že ľudia povedia, že sushi, tak normálne vyletí mi... Ja to hovorím, že korejské sushi... Vyletí mi normálne, že... Áno, ale tak to si, jak sa to volá? Kimbap. No, lenže predstav si, že Slovákovi teraz povie, že kimbap. Áno. Ja to každému iba hovorím. Maroš pôjde by išiel do tvojej reštiky do Banchanu si to dať a myslíš, že povie, že kimbap, bimba, povie, že prosím vás, ja som videl to, že chcem to sushi, čo tu máte. Veď to vám určite 90% ľudí povie, ne? 99. No. Tak to nazvite, že korejské sushi. Lebo sushi je pôvodne ryža, na tom surová ryba. No. A táto rolka, tak to je akože maki sushi, hej, čiže maki rolka. A táto korejská rolka naša je, že kimbap preto, že to akože demonstrujem, nech sa niečo naučíme, lebo táto riasa sa volá, že kim. To je riasa, hej. A pap je ryža. Hej, čiže ako keby, že ryža v tej riasi, čiže kimbap. Hej, ako keby. Z toho robia. A je to primárne plnené zeleninou, alebo zelenina lanšmít, zelenina mäso, kreveta, tuniak je veľmi dobrý na to, majonéza tam ide, akože takéto japonská. Čiže korejské sushi je to aj tak na konci dňa po 5 minútach. Ale srandujem, chápem, hej. Tak ty máš v tomu vzťah, máš proste autentickú korejský koncept, tak áno, jasné, že keď to povieš, že to je sushi japonské, tak máš nervy, no. Iba tak, akože to hovorím, že proste je to kimbap, nie je to sushi a jasné. Z tých 150 krát, keď to poviem, tak 1-2 sa zapamätajú, hej. Takže šírim osvetu v tomto. To je tiež, asi vás to hitlo na onom, alebo to hitlo niekoho na nejakých hýroskách na Instagrame. Také proste kaviareň, kde máš také bločky normálne, že napíšeš tam na bloček nejaké prianie a úplne sa tam vyhrotil a úplne tam milión bločkov. Ale hej. že bloček akože ti dajú... No, taký ten bloček, normálne, čo nalepíš. Taký ten... Ja aj ten kancelársky, ja som myslel, že to z Ekasy, či tam asi neexistuje Ekasa, hej. Ja som myslel, že na bloček z Ekasy. Nevidel nikto Ekasu. To je všetko na onom. By the way, toto je, že fočkareň. Ale fočko stalo 40 alebo 5. Počkaj, to je, že kuchárka, klient a to je prevádzkar? A to je nejaký okolo. Ten ich odfotil, dal ich na Instagram, na ich stránku. Dal som si tam to fočko. A dobre? Akože veľmi dobre. Veľmi dobre. A tak tam je to asi... Akože v tom vývare, ako ich napadali, podľa mňa akože vlasy z okolia. A tak tam je dôležitý ten vývar, že ho robia dlho a... Áno, hej, že... To som ja na masáži, kedy proste ma dali na... ma dali na to ich kreslo a proste nohy mi trčali proste, že do steny a nevedel som sa tam uložiť nikde, hej. Takže... Ja som ešte to si odvedel, že takto si býval v nejakej izbe. Ne, to som bol na masáži hlavy. Aha. Ma proste posadili dali na to kreslo, alebo na tú onu. A som ja vo vlaku zase tiež. Ale to vyzerá byť dobre, ja mám rád, že vlaky a toto je super, aby som išiel do vlaku. No, vieš čo, vlaky sú, že oni majú starú infraštruktúru ešte proste komunistickú. Z tej Indočíny v podstate, francúzskej. No. Takže nemajú to modernizované zatiaľ, ale už to robia akože, že už to modernizujú. Takže proste starý vlak normálne, keď som chodieval proste k babke vlakom, tak akože zo 70 rokov vagóny, tak to ideš, hej. A tu už som proste, tu už som bol v Sape, potom som hľadal išiel do Sapy. Čo je Sapa? Sapa je vlastne... Praha, ne? Sapa je oblasť. Ja, také rýžové polia sú tam. Toto
túto fočku som si musel odfotiť z dôvodu, že... To meso nie je dovarené, ne? Ne, to tak má byť, to je brisket. Lebo išli sme do reštiky v tej sape a dojdem tam. A to vyzerá ako reštaurácia. A hovorím, že dojde za mňa taký chlapec. Ne, že mladý muž, ale že chlapec, akože podľa mňa 9. Hej? Že už tam robil. Normálne, že dlhá zastiera si na ňu, akože na ňu šlapal. Angličtina 0. A potom si zistil, že to aj varil. A proste on to potom išiel variť, no. Tak sa proste postavil na taký normálne, na takú stoličku veľkú a normálne takú žufanou to tam akože miešal. Spravil tam tú brisketu. 2 rukami musel proste tú žufanu takto akože vybrať, aby to proste prelial do toho. Ale fočko, že nemal som lepšie. Vážne? Normálne, že topka. Tak to sa vyvracia. Mne proste všetci, čo boli vo Vietname, povedali, že im viacej tá vietnamská kuchyňa chutila. Lebo vietnamská kuchyňa na Slovensku je akože vysoký štandard. To je kamarátka Patricia, ktorú som stretol, že úplne náhodne, že čau, ty si v Hanoji, asi tak. A ty máš na toto šťastie, lebo ty si vlastne môj spolužiak zo základnej, taký oný chalan, tak vy ste sa že stretli niekde, že náhodne? My sme sa vlastne, tiež kamarát a ty so spolužiak, tak my sme sa proste stretli. My sme sa stretli na viacej miestach. Ale že random, ne? Random sme sa stretli v barme na ulici. Čo sme boli proste, že v barme v roku 2015, tak on išiel, že oproti proste po ulici a ja, že čo tu robím? Ja to cestujem. Takže sme si potom vypili, no. Takže toto bájové je takéto počasie, akože extrémna hmla. Ale to je smog či hmla? Ne, to je hmla. A to je, že... A toto je vlastne sapa, to proste... je tam veľa tých rýžových polí, také kopčeky, hej. Čaje, rýžové polia. No, toto je problém proste celého toho... Aspoň vidím, jak to retušujú tie fotky, keď ich fotia, že keď to odfotíš normálne s telefónom a sa na to pozrieš a dobre je zatiahnuté, že tak... Kokot, vyzerá to, keď ideš na Martinskú holu a pozeráš sa na nejaký výhľad. No. Akože že to počasie bola úplne tragédia, lebo... A tam bola zima? Vieš čo, tam bola zima. Tam bolo, že 8 stupňov tam bolo. Ale to je skoro po prírovníku, takmer, ne? Ten Vietnam. Ne, blbosť, on ešte nie... On je tá časť, kde sme my boli... Indonézia je už rovník, ne? Áno. Ale ono, vieš, ak si to pozrieš na mape, tak to vyzerá byť proste blízko. No tá sapa je proste pri českých hraniciach a tam to je hornatá oblasť, vieš. Tam sme boli, to sa volá, že pohorie Fansipan a jednoducho tam bol, že... Ako Fafokan? Fansipan. 3000 niečo metrov, hej, a tam bola reálna zima, vieš, Takže proste ja, čo som si zobral všetky tie kraťase a hej, že máš Adidas tenisky. Krátke tričko, hej, a proste... A toto tie asi ľudia z Instagramu... Tam hýsačia tí ľudia. Áno, to je jeden z tých oných. Akože reálne tam boli asi 3 alebo 4 rozjemané tie okná. Hej, že proste tam je krek, to tam bolo. Že tam, oni na to dali iba taký koberec, že to prekročí. Žiadne, že... Zatvárame to na... Ale to musí byť to tvrdené sklo, to sa nerozbije len, tak aj keď praskne, ne, však to... No lenže z hora niekedy sa zjebe nejaký kameň. Aha, tak to iné, hej, chápem. To akože takto, keď ty potom budeš skákať jak idiot, a tak asi sa nič nestane, ale si zober, že teraz bolo úplne zlé počasie, ale tam dokáže ísť, že tam stojí proste 1000 ľudí naraz, hej, v tom morom. Takže toto je proste buddhistický, akože tiež OK symbol. Ježe potom som zistil, až potom, že na tú ruku sa dalo vyliesť, samozrejme, len som nič nevidel z toho. Ale tá sapa vyzerá, že také veľa hôr, tam je veľa týchto rýžových polí. Hej, takže tiež proste... Akože tých fotiek tých budhov mám asi plus minus 794, hej. Toto má, vyzumeš to, prosím ťa, Mároš, trošku. Nevadí. Nie je to žiadna propagácia fašistického režimu, jednoducho sú svastiky. Proste, to je starý buddhistický symbol, ktorý bol o mnoho skôr, aj keď ho... Áno, veď oni to vykopčili. A je vlastne obratený ešte, hej, takže to je normálne, sa vie človek kúpiť ako relikviu, hej, takže tak. A tu sme povedali celkom pekné fotky, že takéto... Toto už je trošku krajšie, ak sa vyčasilo. No. A ono to je počas jedného dňa, že ty ráno ideš, je že 5 stupňov, nevidíš pred seba a večer je proste 20 stupňov pekne, vieš. Proste typické hory, takže tiež som mal... Však aj v Bratislave je to, ne, že v meste je teplo a ideš cez Sutinu, prídeš do Dubravky a tam je o 4 stupne chladnejšie, prší tam a hmla.
Ale tak Dubravka má vlastný oný, vieš, to je iná dimenzia. To je oný. To je jak... vysmiatý Vietnam. Strašne veľa fotiek, no proste si robili, to som toľko nevidel, akože, že sa čakali proste rady na tie spoty, hej, kde bola rada, kde ty si proste odfotíš, vieš. Že na nejaké jedno miesto a tam proste rýchlo došiel spraviť 50 fotiek, vieš, išiel ďalšie spraviť 50 fotiek. Ale napríklad akože ešte by si sa chcel vrátiť do Vietnamu niekedy? Alebo si povieš, že dobre, že videl si to a že... Vieš čo, Vietnam som asi som, ja som ho dal celý, vieš, od hora dole, čiže začali sme v Hanoji. A naopak? Lebo je to jedno, ne? Je to v podstate jedno a vlastne ja som končil pri ostrove Phuoc, hej, kde som potom letel do Koreje a tam boli lepšie spoje. Aha, že áno, keby som išiel z druhej strany. Kvôli tranzitu, jasne. To je, že úplne akože v podstate to je jedno. Veď Hanoj na juhu, ne? Hanoj je na severe. Na severe. Na juhu je Ho Chi Minh. Alebo Saigon, vieš, to bolo proste niekedy. Teraz sa to volá že Ho Chi Minhovo mesto. A takto vyzerá tá Sapa, hej. Aha, to je to pekné, no. No, že proste rýžové polia, také pohorie. A tam nejaká mína ešte nevybuchnutá, tak no. To tam je, že vraj furt? Furt tam je, ale skorej skôr na tom strede, lebo tam bola akože tá vojnová línia, že proste bol, jak bol jak sa naťahovali o hranice, ale paradoxne najviac mín bol v Kambodži, lebo proste oni tady chodili, robili výpady, jedni a druhý a to som chcel povedať, že to sú akože miestni Sapa obyvatelia. Oni vyzerajú nejak divne, ne? Oni boli, že... Oni nevyzerajú nejak jak Vietnamci. No, oni proste, akože to je etikum vlastne. Horskí Vietnamci, no, proste neviem úplne presne ten názov toho. Úplne vedeli plynule po anglicky. No, moja teta vedela, že najlepšie po anglicky vedela. Mala 110 cm podľa mňa. Nám ukázali takú jaskyňu, hej, tieto tety. A... Tiež im neviem ináč vek trafiť, že táto má 80, táto, ja neviem, fúha. Vieš čo, mala, že 70 rokov mala. 70 rokov a tam proste žijú a to je taká tá horská oblasť, lebo a ukázali nám túto jaskyňu. To je vlastne, že oblasť, akože Indočínske hory, ktorá je na susedí to, že s Čínou a susedí to, že s Kambodžou. A vlastne to je jedno pohorie, ktoré sa rozkladá medzi tieto tri krajiny. A tam žijú takéto zmixované. A tam proste žijú akože, lebo to je vyššie ako keby. Oni nevedia, že sú Vietnamci, hej, oni žijú len a sú proste akože separátne etikum kvázi, hej, že... A proste normálne toto je by the way môj ruksak, ktorý je veľký jak tá teta, lebo ja som normálne mal problém chodiť s tým ruksakom. A ona v pohode. A ona mi to normálne zobrala. Tu to mala horské šlapky, alebo jaskyne šlapky, tak. A mi to zobrala a proste som nejaké peniaze za to. Ona, že ja to zoberiem, že ja som zvyknutá, že ty proste, že... Ja to akože viem nosiť tu, vieš, a tak. A ja som úplne sa cítil blbo, ne, ty kokože. No to si na lanovke? No, ja nemám rád moc výšky, lebo proste nemám to rád a tuto ideš proste do 3000 metrov, ideš na lanovke, ktorá sa takto kýmaca, hej, z oného úplne, dole vidíš proste, že zomreš, hej. Ale tak tu som bol taký, že... Bol si tam taký bledušky trošku, no. Kyselka by som tam bol, no. No. Takže tiež ďalší... Dobre, toto preskoč týchto budhov, to už ma z toho hlava bolí. To je dobré. No. To je nejaký vietnamský bard. A tiež proste veľký Budha. A tam je ďalší Budha, no. Budha. Proste Budov si akože fotí. Budha. A to mám to pohorí Fansipan, no. Vlastne najvyššie pohorie Vietnamu. Takže tam to je tak, že buď máš šlápky a knič kraťase, alebo keď si dáš rifle, tak si rovno nedáš nič na seba. Každému tých 8 ľudí, čo to si toto pozrú potom, tak a ten jeden, čo bude chcieť ísť do Vietnamu, tak neodporúčam proste cestovať akože autobusom, lebo to je že akože čistý pain. My sme proste odišli cez Sapy, sme sa presunuli do mesta Da Nang. Hej, toto je akože tá cesta, hej. Čiže koľko to trvalo? Podľa Google oných 10 dní, hej. Podľa No horšie by bolo, keby pešo to bolo rýchlejšie ako autom. Vieš čo, neboli sme od toho ďaleko. Že to podľa Google a bolo to 4-krát dlhšie, ne? No, že oni proste nešli jednoducho
než jednoducho odtiaľ neletajú lietadlá, hej, alebo tam je letisko, tak musíš do Hanoja A odtiaľ sa a presúňu. odtiaľ potom letíš, hej. Dajme tomu, že Hanoj a Danang je hodinka, Podľa hej. mňa ten žltý panačík, čo akože kope, že to bolo z tých 17 hodín na každom kilometri, ne? No, tá diaľnica, ja neviem, či by som to nazval diaľnicou, to je, dajme tomu, že väčšia cesta, hej, kde akože, ktorá akože je, ale on to písal, že 16 hodín, išli sme to, že 28, hej, lebo úplne najväčší chaos, ne? Proste, týpek mal normálne takýto štos papierov, kde mal akože vypísať nejaké mená, hej? Vietnamec. To bol akože nejaký že manažer autobusu, ktorý tam mal tie bose nohy, hej? Môžete to iba tam... toto, hej? Toto bol, že manažer autobusu a jeho proste bose nohy. To mal byť, že autobus, že sleeping bus, hej? Kde máš akože spať, kde máš akože také komfortnejšie sedačky, ktoré akože neboli vôbec... Vieš si tam sklopiť to sedadlo. Vôbec neboli akože komfortné, lebo som to ich nezmestil, hej. Samozrejme, z meska proste v tom autobuse bol, že Ind, ktorý pozeral kriket, Izraelec, ktorý proste facetamoval nejaké ale manželke. cením, že v tom autobuse je plávajúca podlaha. Áno, plávajúca podlaha. Čiže akože z meska úplne random ľudí, ktorí každý mal nejakú svoju agendu a ten týpek dali takéto šlapky, hej, akože číslo asi tak o 7 menšie, jak moja noha. Ten manažer toho autobusu, on na každej zástavke kontroloval nášupu tých ľudí a on zabudol, že kto tam je. Alebo niektorí ktorí pristúpili, ktorí vystúpili. On to furt nevedel. Tak on nerobil nič iné, iba to 3/4 hodinu. To riešil. To proste riešil, hej. Takže úplný proste chaos, ne? Potom typka sme nechali na stanici jedného, lebo išli sme bez neho, lebo zabudol, že on tam má byť, ne? Tak on volal nejakému kamarátovi, on že vy ste mi zabudli, proste typka tu, ne? Tak sme sa museli vrátiť. A to není, že ty otočíš autobus, že sa otočíš v nejakom krúhači. Že tam ideš 300 kilometrov. Tam proste niekde sme sa museli otočiť, potom v polke cesty sa normálne, že prestali stierať stierače. A bol najväčší dáž samozrejme, tak sme museli odstaviť a ten manažer autobusu s tým vodičom a s nejakým random proste Nemcom opravovali proste stierače. A došli sme proste namiesto 16 hodín, oni uvedali, že 17 hodín, došli sme proste fakt za 27. A ešte ti povedali, že to dneska sme to dali rýchlo, he? A hovorí, že ja som bol dolamaný celý, opäť dojebanú chrbticu. No, že celé zle hovorím, že akože ja si rád dám akože sightseeing v autobuse po Vietname, ale toto nemusím mať všetko. Takže odporúčam buď vlastná doprava, nejaký minivan. Choďte sa prejsť do Eurovoji alebo na miletičku. Alebo proste letecky, lebo toto nebolo úplne sranda, no. A sú moje tupe selfiečka všetko. No, Vietnam to som ešte, že to dáme tomu, že to bola, že 30% Vietnamu, hej, však to potom dáme nejaký part 2, hej, alebo čo. No, uvidí sa, jasné. A ja vždy, keď niekde idem, ne, tak ja si proste kúpujem nejaké nezmysly cez artefakty do domu až po to, čo tu vidím. Ja sa tak podsuniem, aby som to doniesol a proste ty, keď bol minulé u mňa a tak to proste všetko objavoval a hovoril, že to mám akože doniesť a niečo proste ukázať. No toto je nejaký fidget spinner, ktorý sa točí do všetkých, no už je to asi pokazené. Ne, musíš to chytiť za anione, no. No a to sa vlastne do každej strany točí. No. To je zaujímavé, no. Je to proste, točíš to, že buď doma prstami, alebo aj v ruke, no. Takže každému, čo to ukáže, tak sa na to namotá. Ale lebo je to strašne príjemné, je to také normálne, ma to ukludňuje. No. To je zaujímavé, no. A to si kde kúpil? Niekde v nejakom kláštore? To som kúpil podľa mňa niekde na nejakom trhu v Koreji, mám taký pocit. Tiež to je Či to bude vidieť, ale však... No. Áno, inak fakt, to si dobre povedal, že strelka z Harry Pottera, ktorá sa točí na všetky strany. Toto je moje obľúbené pero nové, ktorým akože sa podpisujem, keď je na stredko. Akože... Jaká sračka, ukáž to, čo je. Akože... Počujem ma, že úplne by si išiel robiť nejaký že dôležitý deal, vieš, nejakú štátnu zákazku s národnou diaľničnou a dojdeš tam k Grážovému synovi, že a s týmto sa podpíšeš. To je výborné. Ešte tu kúpieš také pera, vieš, že keď sa si akože poškrabať, tak si máš proste škrabku na chrbát, vieš, akože AK pero. A... Počkaj, že to je pero a zároveň je to škrabka na chrbát. Áno. A mám do toho iba zopár, lebo samozrejme nechcel som to všetko brať, že to oného. Možno si to objednal z tému, ale... Že... A to si nome kúpil priamo tam, hej, že ak si tam išiel niekde... Áno. Toto je sushi, žuvačky? Sushi, žuvačky, no. Wow. Zaujímavé. Tak akože sránové veci, to mám nejaký artefakt od tety, drievko. Aha, ja si myslím, že to ukradol z nejakého chrámu.
Som aj rozdával, to je, že žuvačka... V tvare uhorky. V tvare uhorky, no aj tak chutí tak uhorkovo, akože, ale ako kvašak, hej. Toto... Paličky, však to máme, klasika, hej. Akože niektoré tie veci môžete vidieť v Mančane alebo v Mašide a tam akože... Keď to niekto neujebe, jak sa deje posledné dobu. Inak vieš o tom, že ja som si zobral z Banchanu raz knihu o Koreji. Ešte ju mám, no musím ti ju doniesť. No. To je účtovná kniha. Že dojde finančná správa, že proste, že kde si evidujete účtovníctvo a páni z finančnej správy otvoríš toto, neviem, či to bude len za 1500. Akože to sú také, že... Také tupoty, že ideš zo zahraničia a nekúpiš niekomu magnetku, tak mu doneseš takéto páčoviny. Strašne veľa som to už aj rozdal, vieš, proste, že toto no je, mne že... si nedal nič zatiaľ. Toto je, že gumatý kokos, jak toaletný papier. Že to je guma čo, na ceruzku? Guma na ceruzku, jak toaletný papier, ktorú si akože odtrhneš akože tie šíty toho. Ja, že to negumuješ celým, ale ty si... Môžeš aj celým, ale vieš si potrhávať, no. Blbosť. Granát, žuvačka, klasika. No, tak to je klasika. Tak u nás, keď sa predávali tie žuvačkové cigarety. No. A toto tiež, keď som v posilke, tak toto je moja zubná pasta. To je zubná pasta. A počkaj, ja to otvorím a... To vlastne ty žuješ tabletu, ktorá sa ti premení na zubnú pastu. Ale ty si nerobíš nič s kefkou, že ty to je jak žuvačka, hej? Že no musíš si, takto, ty si nedáš že pastu na kefku, ale dáš si túto tabletu a potom si umieš zuby. No však to je vlastne stvrdnutá pasta vo forme pilule. Ale som to pilule. ešte nevidel toto. A práve to je u nás už? Podľa mňa nie, ale to je celkom šikovné, keď testuješ, že nemusíš si vlastne nosiť pastu, ktorú aj tak zabudneš vždycky, alebo... Čiže ja mám mŕte týchto gadgetov proste doma, takže budeme proste na budúce. Tak to môžeš na budúce, keď natočíme, doniesť zase ďalšie. No, čiže tak, akože tak tento podcast nemá názov, nemá zatiaľ štruktúru. Nevieme, či má vôbec zmysel. Nevieme, či má vôbec zmysel. Však... Nevieme, či bude druhé pokračovanie, ale ja si myslím, že je z toho veľa čo hovoriť, lebo... Nejaká cieľovka si to nájde. Ja hovorím, že ty si vlastne v podstate robíš také promo na svoje reštiky. A keď to bude počuť 73 ľudí a 20 povie, že príde sa k tebe najesť, stretneš sa tam, tak sa začne niečo pýtať a máš interakciu. Akože. Že v podstate však veľa sa snažím cestovať, veľa sa snažím niečo vidieť a ochutnať takéto veci. Ty tu zase opačne, takže môžeme tak interagovať ja dokopy. Ja som jednoduchý krčmový typ. A vieme tam akože, samozrejme máme nekonečno, keďže sme ešte obidva z Dúbravky pôvodne, kde to je alternatívna realita. Tak to poznajú ľudia z Dúbravky, no to sme jak že keď vyťahneme, my sme minule bavili, že vyťahneme nejaké fotky proste z tých starých telefónov, čo ja som mal nejakú 3.5 desinu, čo úplne prvá fotila na 1,3 megapixelový foťák, tak keď to ako nejako dáme dokopy a to vyrenderujeme, a spravíme proste cestovateľský podcast. Ale počkaj, o Dúbravke. Ale že by sa spravilo, že spravíš, že na silu Hero, čo podľa mňa to je, že keď začínaš šrodmať, ale že spravíš Hero a dáš 5 kg, že subscribe a že nejaký kokot sa pomýli, si bude myslieť, že to je 5 a zaplatí to, vieš. Vieš, veď my si to asi pozrieme a keď to vieš, že si na YouTube, ne? No, dáme to celé na YouTube, celú tú tónu nejak to prelinkujeme a však hádam si to pozrie 7 ľudí a keď si to pozrie viac ako 7, tak však dáme druhý diel v najbližšej budúcnosti. Tak tie podcasty všetkých je veľa, akože dobre, že to keď sa chce na YouTube, lebo ako, neviem, že ľudia si vymyslia, že chcú by o floristike rozprávať a hneď to dajú na Hero platené, však to tak nefunguje, že proste keď chceš niečo robiť ako koníček alebo hobby, tak to spravíš, hej. A takže... tak a uvidí sa, že čo, však neviem, však aj nejaký názov by sa mal vymyslieť. Niečo si to nejako... Asi aj Instagram by sa mohol robiť, ja neviem vôbec nič. Nejak to ešte, my to dáme nejako dokopy a dáme k tomu možno nejaké videá a niečo tam vymyslíme, aby dobre bolo, takže... A ďakujeme si Márošovi, že nám poskytol štúdio. Mároš, Cancel Studio. Cancel Studio a ja si myslím, že vidíme sa určite v blízkej budúcnosti na part 2. Čaute. Čaute.